z počítača. Dobre, dievčatá, tak ako dávam nahrávanie, aby si sa k tomu mohli dostať aj ďalšie dievčatá. Keď sa v priebehu bude chcieť niekto pripojiť, tak ho samozrejme pripojím. Vítam vás. Aspoň sa nám na chvíľu ukážte, že či teda ste aj vo fyzickej podobe, alebo len v eterickej. No, tak očakávame stále nič, vidíme len prázdne poli. Karin, čau. Čau. Čau, čau. Počkej, teraz ste sa mi prekryli niečím, ja vás vôbec nevidím. A čím sme sa ti Ja prekryli? neviem, mám tu niečo po anglicky, že low manning a got in. Neviem, čo mám teraz tlačiť. Nízke čo? Niečo? Low je nízky. Toto. No. Dobre, stlačila som správne. Áno. Táto technika nás vždy prekvapí. No. No, stromčeky máte, dievčatá? Najprv sa spýtam. Ešte u nás nie, lebo hovorím, malá sem teraz chodí každý deň, tak až keď tu nebude v sobotu, tak potom budeme chystať. No tak zapni kameru, aby sme ťa videli. Karin ťa spoznala. Stačím. Ahoj, ahoj, Klárika. Jo. A mala ma koľko? Zasa ťa nepočujeme. Dobre. 7 rôčkov má do prvej triedy. Tak to je veľká slečna. No, OK. Dobre, tak by sme aj dievčatá začali, pretože dnes vám odišiel... Tu máme si toto Aha. daj toto na menšie. Hej, tak teraz to musím... No, Hej. skús dať toto. Toto nám... Celkom nám to už... Toto? Nie. Toto? A prečo to len tuto? Ja to nechápem teraz. No. Tak sme teraz dvojmo. Hej, tak sme nejak čudne tam. No, teraz Kláriku vidíme. Dobre, dievčatá, dnes vám prišiel mail všetkým, lebo dostali sme správu na našej stránke. Aha, čakám na schválenie. Karin, teraz teba čítam, že v podstate vám pošlu všetkým mail o tom, že budú v K2 zmeny v katalógu číslo 2. Takže budeme sa o nich trošku bližšie alebo viac rozprávať. Ja by som tak úplne z inej hajny niečo skúšať, tak hádam nás výborne. Čo si urobila? Neviem, ale aj tak sme ešte aj malo. Hej. Toto sa dá zmenšiť, vieš, aby sme videli. Tak, a dám to tak nabok. Dobre, no a keď náhodou sa niekto bude hlásiť, tak ho samozrejme pripojíme. No, čo chcem povedať, že čakajú nás zmeny v katalógu číslo 2. Príde vám všetkým podľa zákona, firma musí vždy upozorniť 30 dní pred spustením nejakých nových zmien všetkých ľudí, ktorých sa to týka, aby vlastne o týchto zmenách vedeli. Je to v rámci legislatívy. A my sa dnes o tom budeme rozprávať, čiže budete aj vedieť, aké zmeny, lebo je to úplne iné, keď si vy zmeny čítate a úplne iné, keď sa o nich prakticky budeme rozprávať. Ale ja by som chcela začať trošku inak a to je v podstate tým, že budem rozprávať teda o 3 zmenách a chcela by som na úvod sa rozprávať o vízii. A chcem sa spýtať, že každá jedna z vás už je niekoľko rokov v Oriflame, niekto je viac, niekto menej. A vlastne akú víziu vy aj v Oriflame máte? Preto sa budem rozprávať o vízii, pretože odtiaľ potom pramení to, čo sa bude diať práve v tej hmote tu na Zemi. No a keď tu mám pri sebe Hajny, tak sa jej spýtam, akú má ona víziu. Ja by som bola veľmi rada, lebo vízia moja je mať v mojom tíme tých najúspešnejších lídrov. Dobre, takže povedz mi, skonkretizuj tú víziu.
A že povedz mi, koľko lídrov, ako to má celé vyzerať. Daj to do nejakej podoby. To ako keby si mi rozprávala o nejakom koláči a teraz ten koláč nevieš, aký ešte, len je to koláč. Tak skús to viac priblížiť, či je to babovka, či je to tiramisu, alebo je to... Ja by som chcela aj bábovku, aj tiramisu. No. Dobre. Nejakú penovú tortu. Dobre, výborne. Takže bola by som veľmi šťastná, keď by aj moje baby boli šťastné, úspešné a hlavne finančne a hlavne pre mňa je najviac ten čas, takže časovo slobodné. A táto práca nám to umožňuje. Takže veľmi by som bola rada, ak by dievčatá rozmýšľali aj o tom, že byť úspešné v Oriflame neznamená len to, že ten katalóg roznášať ďalej, ale určite to, že túto krásnu prácu a voňavú prácu rozširovať ďalej a byť časovo nezávislé, lebo toto je to najlepšie. A byť direktorom je určite veľmi dobré, babi, už len kvôli tomu, že určite tie peniaze tam sú a hlavne tá časová sloboda, čo by som nikdy v živote nevymenila. Takže toto by som chcela dopriať mojim babám, aby som mala minimálne 3 direktorov v skupine. Takže a potom ešte ďalších lídrov pod nich, ktoré sa tiež rozhodnú byť časovo, lebo ja stále ten čas vyzdvihujem, lebo nie krajšieho a lepšieho pocitu alebo života, že vstávať ráno, ísť na terasku alebo prichystať si malého, vieš, a ide do školy a ty si doma. Ty si v kľude vypiješ tú kávu, v kľude si dáš tie raňajky, v kľude si dáš tú čaj a ešte si môžeš aj prečítať. Čo nám to urobilo? Neviem. Čo nám to urobilo? Ale tu sme. Tu sme, tu. Babi, ste tu? Haló? Áno, vidíme, počujeme vás. Niečo sa s nami zase urobilo. No tento Ježiš, toto je... Poviem vám, že to si same... It is in the... Aha. Ale tu je... Nie. No. Aj nás vidíte? Áno, ja všetko v pohode. Áno. My sa nevidíme. Nevadí. Aha, tak to bude takto v malom. Lebo to ja neviem, čo sa... Normálne sme sa naraz vyhodili z obrazovky. Tuto sa to nenahráva. Áno, ale prečo sa Babi, môžeme sa tak dohodnúť, že odhlásime sa a na novo sa prihlásime. Už do žiadneho Facebooku a do ničoho nepôjdeme. Lebo chceme, aby sa to nahrávalo a nevieme, či sa to nahráva. Hej, takže preto nás naraz vyhodilo a nevieme prečo. Dobre? Neviem výjsť z toho. Nevieme z toho Dobre, výjsť. Klári odišla. Ideme sa vypnúť. No toto musíš dať preč a tuto sa musíš v tomto paneli vypnúť, nie? No dobre. Tuto si pozri, Emilia, daj to. Dobre. In a Zoom. Ale prečo to robí takto? A toto je platená verzia. Áno. Ja som dala na 2 hodiny asi. No, aj také endare. No dáš. Len či sa to potom dvojne nebude nahrávať. Pardon. Ale aj tak tu to svieti. Som normálne. Vidíš, mne ten oný. Vieš, ale tuto som v tomto paneli, ale to je nič. Lebo to ma tu ma vyhodí.
Ale aj tak tu sme, lebo tu je... Ale už len iba vás vidím, druhá sa odhlásila, tuším, alebo ja ju nevidím. Počkaj, ešte raz nám ho povedz, lebo ťa nepočujeme, no hovor. Že vidím a počujem len ja vás, ale nikoho ďalšieho nevidím pripojeného. Nie, Klárika mysla a sa prihlási. Odpojila, aha. Neprihlásil a ty nás aj vidíš, hej? Ja vás aj vidím. A neviem vy, ako ma počujete, ja vás mám na Veľmi dobre. Aha, dobre. Nič nevidíme. Aha. My nič nevidíme a je to zvláštne, vieš, a nevieme, či nás nahrá. Á, teraz. A vidieť ma vidíte, hej? Áno, a ja pozrieme, že či Dobre, nás... dobre, ale píše... zase Počkaj, toto musím pridať. je Evka, ale aj tak sa budeme musieť odhlásiť. Lebo recording nahráva. No hej, ale teraz toto všetko tam nechceme mať zase. No veď to potom vyhodíme. Vieš to tak? No jasné, veď to sa Aj dá dobre, ja s to tým nie. videom. Dobre, takže ešte raz vás pozdravujeme a rozprávali sme o tom, že teda mať tu nejakú víziu, keďže ste vstúpili do Oriflame. Nech ste kdekoľvek. Áno, Klariku pridávame. Takže už sme tu viacerí. Aj Euka tu je, nie? Áno. No. A o tom, aby že chceš, vidíš sa v tom, aby si mala minimálne teda ty 3 úspešných lídrov pod sebou, 3 direktorov. Ja sa trochu dostanem do tej minulosti, lebo keď som vstúpila do Oriflame, mala som víziu najprv nejakého malého zárobku, potom tá moja vízia začala byť o mnoho väčšia. Bolo na základe toho, že som vďaka mojej sponzorky Olgy vnímala, že Oriflame mi môže ponúkať viac. A tak som sa rozhodla byť direktorom, pretože za tým som videla ocenenie, úspech, viac peňazí, byť samostatná a samozrejme aj si kúpiť to, po čo moje srdce túži. A také prvé, čo bolo, tak som si chcela kúpiť moje vlastné auto. Čiže to boli také jasné vízie. Jasné, že teraz už s odstupom 27-8 rokov samozrejme vždy každým rokom som mala ďalšie moje mety a ciele, ktoré som dosahovala. A stávala som sa v Oriflame stále úspešnejšou. Jasné, že vďaka tomu, keď som nebola úspešná, tak som v podstate vždy začala rozmýšľať o tom, prečo tomu tak nie je, čo sa vlastne deje, že sa mi nedarí. A ja by som sa s vami na úvod vlastne o tom najprv porozprávala, pretože tá vízia musí byť absolútne jasná. Ak nie je jasná, to je tak, ako keby ste išli piesť koláč, ale neviete aký. Čiže keď neviete, aký koláč, neviete ani aké ingrediencie dať do ňoho a neviete vlastne, v čom ho máte upiesť, ako dlho, čiže v podstate nič. Čiže taká istá jasná vízia, ako je vízia upiesť dobrý koláč, či je to babovka, či je to naozaj, dajme tomu, bublanina alebo štrúdla, takže potrebujete mať aj úplne to videnie svoje v Oriflame. Môže byť rôzne. A ja by som rada bola, keby ste sa pripojili a to rôzne je napríklad to, že veď môžem byť výbornou spotrebiteľkou, rada mám tieto produkty, rada ich používam, aj naďalej ich budem používať nielen ja, ale aj celá moja rodina. To je v podstate prvé. A druhá vec je tá, že môžete samozrejme si povedať, že veď ako nemám tie peniaze, chcem si kúpiť tú dobrú kozmetiku, chcem mať to najlepšie pre seba, ale nemám dostatok na to peňazí, ktoré by som dala na to, tak si privyrobím na tie výrobky, čiže budem mať nejakých svojich zákazníkov. To je taká druhá verzia. Tretia verzia je tá, že ja nechcem len si privyrobiť na svoje výrobky.
Ja by som si chcela začať privyrábať popri mojej práci, popri materskej, popri škole, popri, ja neviem, niekto aj dôchodku, čiže chcem si zarobiť ako viac peňazí, pretože to, čo mám, mi evidentne nestačí preto, aby som si plnila také nejaké svoje ciele sny. Či už je to cestovanie, či už je to možno aj štúdium, hej, alebo chodenie na rôzne kurzy, alebo to je naozaj zveladiť si svoje príbytky, čiže vymeniť si kúpeľku, urobiť, ja neviem, vymeniť si byt, možno za väčší byt, alebo byť za dom, takže naozaj, že k tomu potrebujete tie finančné prostriedky. Alebo ako som už spomínala, aj to cestovanie. Hej, čiže môže to byť naozaj sú to rôzne ako tie vaše vízie. No aj ako sa vidíte, teda buď ako tá spotrebiteľka spokojná, šťastná, usmievavá, krásna, alebo či sa vidíte ako človek, ktorý tu dosiahol nejaký úspech, ktorý je za to ocenený, ale je to len kvôli tomu, že ste dopriali takisto byť úspešný niekomu, koho ste pribrali do svojho týmu a porozprávali ste mu o tom, že čo všetko v Oriflame môže dosiahnuť. A to je v podstate tá tretia vízia. Ja by som to chcela ešte dať do takých 4 častí, pretože keď máte víziu, každý jeden človek, keď nemá vízia je, si predstavte, že držíte v pravej ruke zázračnú paličku, ktorú drží ten mák a teraz tá vízia je presne o tom, že mám teda tú víziu, to je tá tvorivá energia, tá tvorivosť, to je toto. A tá ľavá ruka je smerom k zemi a to je to uskutočnenie tej vízie. No a teraz si ideme to premietnúť, aby sme vás videli. Áno, nikoho nevidíme, ale kľudne, keď sa nám zobrazíte, budeme radi. Hej, že aby sme sa videli vzájomne. No a budeme teda hovoriť k tej vízii najprv. Máte nejakú, alebo napíšte si, akú máte vy svoju víziu. Máte ju nejakú v Oriflame? Ak áno, tak akú ju máte? Alebo keď môžete, tak nám povedzte niektorá, akú máte víziu v Oriflame. Či ju vôbec máte? Nikto, ništ. Dievčatá, podielte sa s nami, ak môžete. Tým rozmýšľala, ak môžem do toho vstúpiť, že môj syn teraz skončí školu, tak sme boli na oslave a jedna baba, že no, a že teraz to príde. A hovorím, a čo? No, že ani príprav sa, keď aj bude na internáte, alebo tak, že no, ver mi, že okolo 400-500 eur pôjde do toho. Vieš? A vtedy som tak začala rozmýšľať, že ani nehovorí blbosť. Lebo to je tak, ona s tým, obidvaja sú podnikatelia. A tiež tak hovorila, že kebyže nerobím to, čo robím, ona je kadernička, ale robí od rána do večera, vieš. Že kebyže nerobím to, čo robím, tak by som si toto nemohla dovoliť. A vtedy som tak začala rozmýšľať, že ako dobre, že toto robíme, že je to super, môžeme si privyrobiť. Ja teraz nehovorím, že teraz robte len Oriflame, ale fakt, babi, ja teraz mám tu 2 baby, že vráťte sa do toho obchodu tak, ako ste to robili, lebo je to skvelý pocit, že takto prispieť do rodiny s tým, že kvázi my sa zabávame pri tej práci, vieš, lebo o tomto som hovorila aj tej kamoške, že vieš čo, akože aj ja robím, ale nerobím tak, ako ja som kadernička, lebo ona, že nerozmyslela si otvoriť kaderníctvo. Hovorím, rozmýšľala som, ale je teraz ťažká doba. Ale rozprávala som sa s mojou kolegyňou, direktorkou, a tiež ona je taká sklamaná z toho. Teraz je ťažké obdobie pre každého. Ale tiež som hovorila, že rozmýšľala som si otvoriť ten kadernícky salón, lebo by ma to bavilo. Lebo viem, že aj v tom, vieš, že ako baví ma to, som v tom dobrá. Ale druhá strana, nevedela by som sa už do toho sa tak vrátiť. Vieš, že
od rána do večera robiť to isté, potom donútra a zase variť, pripravovať sa na to, na to, na to. Som zvyknutá na niečo iné. Ale na začiatku to tiež takto nebolo. Tiež som si to tak musela vydúpať, lebo bohužiaľ na tento úspech nejde výťah, len schody. A vtedy, keď som išla, bolo to ťažké. Aj pre teba, pre každého to bolo ťažké. Nebolo to také. Koľkokrát sme spadli z toho schodu, nie? Áno, to je pravda. Ale nie to je umenie spadnúť, ale určite to, že postaviť sa. Ja viem, že žijeme ťažkú dobu teraz, ale je to len na nás, že čo my v živote chceme. A preto som si to tak povedala, že dobre, že som sa nevzdala ani pri tej korone. Vieš, že proste idem a rozprávam o tomto skvelom obchode, lebo ktoré sme tu, všetci veríme, ale nie je to, že veríme, ale už voči tým výrobkom, že nedáme si na to dopustiť, lebo my sami to používame a vieme, že aká je to dôveryhodná kozmetika a o to dôveryhodnejšia firma. Takže toto treba ďalej rozširovať, lebo vidím tu aj Evko, aj Karin, že máte malé deti a Klárika, viem, že pomáhaš ty svojej vnučke a takisto aj svojej dcére, že je to pekné takto prispieť do domácnosti s tým, že robíme takúto prácu. A robíš tú prácu a druhá vec je tá, že ako si aj odmenená z firmy. Vieš, že toto je... Vtedy som si tak, že áno, ja viem, že my ľudia sme takí, že aj len tie zlé veci si spamätáme. Ale otočme to a pozerajme sa aj na to dobré, že koľko toho krásnych a dobrých vecí sme zažili spolu, aj s Oriflameom, že ani jedna firma to nedáva. Toto určite nedáva ani jedna. Nie, lebo to nie je klasická práca a ja nadviažem na teba, lebo veľmi dobre si mi nahrala a ja začnem teda, nech som prestala už od tej vízie, čiže dôležité je mať naozaj víziu, čiže aký koláč chcem upiesť. To je tá bábovka, čiže v preklade do Oriflame je to byť direktor napríklad. Hej, čiže ďalej je dôležité, čo k tomu všetko potrebujem, aby som sa stala ten direktor, aby som upiekla tú babovku. Čiže aké ingrediencie, čiže čo všetko potrebujem preto, aby sa naozaj tá moja vízia mohla uskutočňovať a uskutočniť. Hej, takže keď chcem byť samozrejme direktorom, tak je to určite mať menný zoznam, nájsť tých správnych ľudí, pribrať tých ľudí do týmu, nájsť tých správnych ľudí pre spoluprácu a s nimi vytvárať ďalej ich týmy a spolupracovať. A samozrejme, že je to cez produkty, čiže prezentovať produkty, firmu a v podstate ten marketing, tú príležitosť, ktorú ponúka firma každej jednej z nás. No a keď pri babovke sa zastavím, tak viem, že to nepotrebujem nejakú múku, vajcia, olej, mlieko, ktorú treba kúpiť. Cukor, hej, čiže všetko treba kúpiť, zabezpečiť, aby som tie ingrediencie všetky mala. No, ale samozrejme ďalší bod, to je už tretí, je dôležitý, alebo tá časť toho, aby sa vízia uskutočnila, a to je koľko toho potrebujem. Čiže samozrejme, koľko ľudí potrebujem pre spoluprácu. Hej, koľko ľudí mám mať v jednom zozname, s koľkými ľuďmi potrebujem spolupracovať. Ako ich teda pozývať mám konkrétne na tie stretnutia, čo im mám prezentovať, ako si ten tým mám tvoriť, čiže už ideme úplne do konkrétnych vecí a keď to budem robiť, čo konkrétne, ako ma firma za to odmení. Keď to je s babovkou, takže koľko gramov múky, cukru, hej, oleja, koľko teda potrebujem dať do tej babovky a samozrejme aj ako dlho ju budem piesť. Aj to je veľmi dôležité. Keď toto máme, tak už ten štvrtý bod je celková tá činnosť, ten proces. Čiže to zmiešavanie vzájomných ingrediencií na babovku, ktoré potrebujem teda dať dokopy, aby som mala naozaj splnenú tú víziu tej babovky, akú chcem upiesť a čo sa týka zasa úspechu, byť direktorom, tak konkrétne robiť tie činnosti, ktoré potrebujem teda urobiť, aby som naozaj dosiahla toho direktora. Čo sa ale stáva?
veľmi dôležité je hneď ako keď už máte ten výsledok, porovnať ten výsledok s tou víziou. Zrazu zistíte, že tá babovka vám nevyšla hore, že je celá splasnutá, že teda nie moc ani tak chutí, čiže ten výsledok s tou víziou sa absolútne, akože nedá sa porovnať, hej, že ten výsledok je o mnoho horší ako to, ako ste mali víziu o tej bábovke. Čo urobíte? Tak vyhodíte ju do koša. Hej, úplne na nervy ste z toho, neviete, čo s tým máte robiť a potom si poviete, ja už babovku nebudem piesť, ja to neviem piesť, ja sa na to vykašlem a skrátka končím. Hej, ja som si teraz tak spomenula na moju mamu, že ona palacinky ako deti sme vždy od nej chceli a nevedela ich upiesť a toto nám hovorila, že ona nám ich piesť nebude, lebo ich nevie piesť a sa na to vykašle a fakt to tak aj bolo. No, tak je to naozaj tak, že väčšinou tu všetci ľudia končia. Takisto aj čo sa týka tej vízie v Oriflame, hej, stať sa direktorom. Nepodarí sa vám a potom už samozrejme, že stratíte ďalej chuť to robiť, lebo sa vám ten výsledok s tou víziou je rozličný a nie je taký, aké by ste si predstavovali, je o mnoho horší a tam veľmi ľudia stroskotajú. To, aby ste naozaj mohli byť, stali sa profesionáli, tí dobrí, ktorí naozaj naberajú tie skúsenosti, tú múdrosť z toho, čo robia, tak tí začínajú rozmýšľať, aha, čo som urobila a čo som neurobila, ako som to mohla inak urobiť, tak to vyskúšam. A opäť začínajú skúšať, lebo to, čo mi doteraz, čo som robila a mi nefungovalo, tak to nebudem robiť. A to, čo mi funguje, tak budem robiť. Čiže toto je veľmi dôležité, aby ste si aj vy uvedomili, že aha, keď mám vôbec nie také výsledky, aká je moja vízia, tak potrebujem niečo zmeniť. A začnite tie veci meniť. A toto je to super v tom, že aj my sme si prešli tou cestou, ako ja, tak aj Hajný, trnistou, pretože vždy tá cesta k tomu raju vedie naozaj cez nejaké trnie. Hej, aj rúža, keď má nádherný kvet, tak pozrite, ako má trnistú stonku a cez tú trnistú stonku potrebujete prejsť k tej rúži. Čiže je to naozaj tak. Takže vďaka tomu máme tie skúsenosti, ktorú máme a vieme vlastne poradiť, podeliť sa. Ale samozrejme po tej ceste potrebujete každá jedna prejsť sama, čo je prirodzené, aby ste lebo toto je váš úspech, hej, nie nikoho iného, len váš. Takže toto je veľká múdrosť, o ktorej som teraz rozprávala a sa dá aplikovať v akejkoľvek časti života. Ak ju budete aplikovať, vtedy svoj život máte v rukách a tvoríte si takéto svoje životné šťastie. Takže toľko ako z mojej strany, čo sa týka naozaj najprv toho, čo nám aj práca s Oriflame ponúka, že je veľmi dôležité si uvedomiť, že naozaj tu môžeme mať tú víziu a tu môžeme si tú víziu naplniť. No a tie benefity z tej práce už Hajný rozprávala, aké sú. Hej, takže naozaj sa to nedá porovnať s klasickým zamestnaním a to, keď máte malé deti a to klasické zamestnanie, tak tam to je o mnoho potom ťažšie, keď ešte aj robíte a medzi tým sú deti choré a tá starostlivosť je iná. Teraz akurát Klárika do toho nahrala, že majú chrípkové. Áno. Že kebyže Klári není doma teraz, lebo je po operácii tiež kolena, takže tiež by nevedela pomôcť svojej dcére. Takže je to ťažké v dnešnej dobe. A preto vtedy som na toto všetko prišla. No dobre, aj dovtedy som vedela, že čo nám dáva Oriflame. Ale teraz stále takým ťukom mi to potvrdzuje, že aj toto. Áno. Lebo aj my hundreme, jasné, že každá jedna z nás sme ľudia, ale aj tak konec koncom sa vysvetne, že toto je tá najlepšia a najkrajšia práca.
Hej, a my sme sa tak s Hajny bavili pred nejakým možno týždňom o tom, že naozaj tá sloboda, ktorú tu máme, je nezaplatiteľná. Hej, takže v tejto práci a naozaj si tú slobodu tu môžete vytvoriť. A ďalšia vec, že naozaj môžete mať toľko peňazí, koľko vy chcete. V klasickom zamestnaní vždy bude každý odmeňovaný podľa tabuliek. A kedykoľvek aj o tú prácu môžete prísť. Keď zanikne firma, keď budú redukovať počty zamestnancov, takže čo je prirodzené. No, ale teda poďme k zmenám. Dobre, takže máme najprv prvú zmenu, ktorá nás čaká od katalógu číslo 2. A to je vlastne zmena v BCM pláne, pretože už sme v tom Business Community modeli od 15 katalógu. A povedz, čo nás čaká teda? Tá prvá zmena, ktorá nás čaká. Cashback. Cashback. No, takže, ale toto platí, babi, len pre brand partnerov. Lepšie, keď ty povieš, ne? Hej, čiže platí to len, Hajny sa ťažko rozpráva, takže ma doplní, keď niečo nebudem, keď niečo nepoviem. Takže platí táto zmena len pre brand partnerov, čiže pre všetkých, ktorí sú registrovaní ako brand partneri, ktorí sú dlhšie v Oriflame ako od katalógu 15. Alebo keď sa budú budú registrovať, alebo sa premenia z členov na brand partnerov, čiže aj vtedy. A to je v podstate to, že od 2 katalógu sa nám vráti opäť 20% zľava. Nebudeme mať cashback, ale budeme mať okamžitú 20% zľavu, ako sme to mali predtým a bude sa vám zobrazovať aj objednávke. A pre členov bude platiť cashback ako doteraz, čiže uvítacia zľava 15% a 15% potom v cashbacku, stále s ďalšou objednávkou. A keď sa niekto bude registrovať ako brand partner, tak pre neho uvítacia zľava 15% nebude, dostane automaticky 20% z ceny výrobkov. Čiže cashback už nebude, čo sa týka teda nášho osobného nákupu. Budeme mať 20% zľavu tak ako doteraz. Ako sme mali predtým teda. To je prvá vec, ktorá sa mení. Samozrejme, že prečo ktorá sa vráti. Prečo? Pretože už je zavedený BCM v niektorých krajinách viac ako pol roka a na základe reakcie vlastne tých tímov v Oriflame z rôznych štátov začali byť také, že nie moc boli spokojní a nie sú spokojní brand partneri s cashbackom, takže sa to vráti späť. Je to úžasné, že firma hneď takto reaguje a potrebuje minimum pol roka na to, aby vedela vlastne zhodnocovať, vyhodnocovať výsledky, čo je dobré a čo treba zmeniť. No, potom máme ďalšiu druhú zmenu a ja ešte chcem v prvej zmene, že v katalógu číslo 1 budeme mať 20 plus 20. Čiže pre tých ľudí, ktorí ešte neurobili objednávku. Len pre tých. Hej, len pre tých teda. V katalógu číslo 15, 16, 17, 18. Tak pre tých bude platiť, že dostanú okamžitú zľavu hneď 20% a 20% im pôjde do cashbacku. Ako to bude vyzerať v katalógu číslo 2, keď prejdeme už na okamžitú zľavu? Váš cashback, ktorý máte vy, tak samozrejme platí, že do 50% výšky objednávky sa vám odráta, ale už budete mať aj 20% zľavu, čiže dokopy 40%. To môžete využiť ešte do katalógu číslo 3. Dobre? Takže ten cashback sa nám nestratí. Áno, cashback sa vám nestratí. Môžete to využiť v ďalších objednávkach, čo je veľmi dôležité. Ďalšia druhá zmena sa týka toho, že budeme mať už od 2 katalógu zobrazené produkty, ktoré
budú za dopravu zadarmo. Hej, čiže budú v katalógu zobrazené, bude tam taká ikonka, také dodávky, že doprava zadarmo. A vždy, keď niekto si aj bude chcieť aj zákazníčka, keď si u vás objedná výrobky, napríklad kde je práve táto ikonka, tak vždy sa bude rátať ten výrobok s najvyššou cenou. No a takto môžete mať ako doprava zadarmo. Za každý výrobok budú aj body, len nás firma z tej sumy, ako tá suma sa nepriráta k, k bonusu, čiže k nášmu odmeňovaniu, lebo to je v podstate náhrada za tú dopravu. Dobre? Rozumiete? Dobre som to zrozumiteľne povedala? Výborne. No a prejdeme na tú najlepšiu zmenu a to je tretia zmena a je to program Plus. Ten sa nám mení do veľmi zaujímavého odmeňovania a my sme si tu za Heiny robili aj nejaké prepočty, ale čo je teda dôležité, ten program Plus, ktorý platil doteraz, keď si ho pamätáte, je to 10% zľava z objednávok z nových členov sa teda mení. A to tak, že pre nás, teda brand partnerov, pre členov ostáva tých 10% z ich členov, ale aby som vás nemýlila, vrátim sa k nám. Čiže tento program Plus bol aj 10%, keď sme mali z 200-bodovej objednávky. 10 eur. Teraz budeme mať 10%. Dobre, že tu mám Heiny, vidíte, aby som nehovorila. Áno, čiže 200 bodov, keď sme mali aj osobných alebo s novými členmi, tak sme mali 10 eur, ktoré sa nám prirátalo do cashbacku. Teraz budeme mať 250 hranicu bodov, ktorá sa zvýši až na 500 bodov. Vtedy sme mali hranicu len 200, hej, ani o bod viac, ani menej. Teraz máme 250 až 500 bodov pri osobnej objednávke. Aby toto som vám dávala do skupiny, čo som vám rozrátala, že prečo je dobré si rozdielovať tie objednávky. Ale teraz nemusíte si rozdielovať tie objednávky, lebo teraz máme do 500 bodov naše osobné, ale do toho sa ešte priráta, to povie Milka, aby som... Áno, čiže ak máte vy 250, minimálne 250 bodovú objednávku, to znamená v katalógových cenách je to 300 eur a v našej hodnote nákupu, pretože to je minus 20% naša zľava a ešte minus DPH, vyjde 200 eur. Z 200 eur máte 10%, čo znamená 20 eur v cashbacku. To je z vašej osobnej objednávky, keď urobíte 250 bodov minimálne. Keď urobíte 500 bodov, ešte to poviem, tak máte samozrejme, keď je to 250 a 250, čiže dvakrát toľko, 40 eur v cashbacku. Dobre? Toto ide v cashbacku. Áno. No len to som chcela, že áno, že 50 bodov sa to zvyšuje, ale tam sme mali len 10 eur, že len aj to sú peniaze, takže za 200 sme mali 10 eur a teraz za 250 máme 20 eur, takže určite viac sa to oplatí. Áno. Máme to o mnoho lepšie, sme to vypočítali, takže sme sa tešili. Super, takže to je prvé. Ale poďme teraz ďalej. Ak vy sami nemusíte... To som hovorila, že do cashbacku ide. Z osobnej objednávky vám vždy ide do cashbacku ten program Plus. Takže cashback sa neruší úplne. Cashback sa ruší v tom, že nebudeme mať tak, ako sme mali, že sa to presúva do katalógu, ale z osobného nákupu budete mať tie percentá do cashbacku presunuté. Ale k tomu máte aj 20% zľavu z objednávky. Chápete, babi?
Áno, tá 20% ako keby naša členská cena tá platí. Hej, len A nikto sa plus, vám neozýva. hej, Že či sú tu? dievčatá, ste tu? Halo? Môžete dať vedieť, či ste tu, či nás niekto počúva? Halo? Dievčatá, počujete nás? Áno, počúvame. Áno, áno. Hej, OK, Klárika, dobre, dobre. Rozumiete, hej? Keď náhodou nie, tak sa ozvite. Áno, pýtajte sa, babi. Ale po tej dvojke katalógu nebudeme my už brand partneri mať ten cashback, áno? Tak. Áno, áno, od dvojky katalógu. Od dvojky máme zase 20% okamžitý zisk, ale cashback máš z tvojej osobnej objednávky. Keď budeš mať 250 bodov, tak sa ti ten cashback, tých 20 eur presúva. Ale máš aj 20% zľavu na výrobky. Áno? A tých 250 bodov musím vlastne urobiť sama, alebo je tam nejaký podiel aj Nie, nových teraz ideme členov? hovoriť. Najprv sme urobili Dobre. príklad, že môžeš ich mať sama, 250 až 500 bodov. A teraz pôjdeme, že nemusíš ich mať sama, ty môžeš mať minimálne 75 bodov. A s tvojimi novými členmi, ak budeš mať dokopy 250 bodov a viac, opäť budeš môcť využiť program Plus. Čiže ty zo 75 bodov dostaneš, čiže tuto sme povedali koľko, 20 eur pri tom prvom, keď sama. A teraz, keď máš skupinu svojich nových členov od 15 katalógu, čiže vždy sa ti tí noví členovia od 15 katalógu budú rátať. Hej, aj v katalógoch 2, 3, aj 10. Čiže keď urobia svoje objednávky. A keď urobíte dokopy minimálne 250 bodov, čiže ty minimálne 75 bodov. Zo 75 bodov máš 6 eur v cashbacku, to je tých 10% z tvojej objednávky. Zo skupiny máš ako bónus, čiže to ti príde na účet z tých 180 bodov, 175 minimum, ti ide 10% teda program plus, to je 14 eur, pretože tam je 140 eur. 140 eur je hodnota nákupu, čiže 14 eur ti ide na účet, ale ešte aj z tých bodov, pretože si dosiahla viac ako 200 bodov, ti ide 3% odmena a to je 4 eur aj 30 centov. Čiže dokopy na účet ti pôjde 19 eur. A ešte máš ty osobne v svojom cashbacku 6 eur, čiže 25 eur máš na 3% pozícii. Rozumieme sa. Čiže dostaneš nielen program plus 10% z obratu, ale ešte aj percentuálnu zľavu. Hej, z tých členov. Ale keď to porovnáme osobne, keď ste sami a spravíte 250 bodov osobnú objednávku, tak vtedy máte 20 eur. Áno. Keď so skupinou, dajme tomu, ty máš, tak to dám na seba, ja mám 75 bodov osobných a mám v skupine ešte 4 baby a spolu spravíme 250 bodov, tak vtedy moja provízia je 19 eur, čo ide na bonus, vlastne na účet, a 6 eur mi ide do cashbacku. Takže spolu je to 25. Takže so skupinou máš o 5 eur viac pri 3% pozícii ako sama. Ako keď urobíš sama objednávku. To je len 3% s 250 bodmi, ale teraz povie Milka, keď máme 6% a s 450 bodmi. Áno, 6% pozícia, minimum 450 bodov. Ja už som... Čo? Nevypočítali na to. Ja, že sme samotne nevypočítali, ale to rýchle Hajny vypočíta. 450 krát 0,8 krát 6%, dobre? A ešte 10% tam máš. Nie 350? Nie. Ja nie sama. No, takže ideme teraz, keď ste vy
Máte aj existujúcich už členov, to sú nie členovia, ale brand partnery, ale máte nových od 15 katalógu. Čiže vy urobíte dokopy s nimi minimálne 450 bodov. Vaša objednávka, dajme tomu, je za 100 bodov. Čiže vy zo 100 bodov vám ide do cashbacku 8 eur, pretože to vypočítavame z hodnoty nákupu, čiže 100 bodov krát 0,8, lebo pretože jeden bod má 0,8 centa hodnotu, či 0,8 eur hodnotu. No, tak 8 eur vám ide z osobnej objednávky do cashbacku, to je ten program plus, až keď urobíte so svojimi novými členmi od 15 katalógu dokopy teda tých 450 bodov, oni budú mať 350 minimálne. 28 eur je 10 program plus 10% 10% bonus, čiže 28 eur vám pôjde na účet, ale ešte z tohto obratu vám pôjde aj navyše 6%. Čiže z tohto obratu ste odmeňovaní nielen 10 eurami, či 10%, ale aj 6%, čiže dokopy 16%. No a takto nám to vyšlo, že 6% z 350 bodov je 17 eur, čiže na 6% pozícii môžete zarobiť dokopy 45 eur plus váš osobný cashback 8 eur, 53 eur ste zarobili. Takže na 6% pozícii, keď ste niekedy boli 6%, viete, že to bolo nejakých možno 10-12 eur, možno teraz je to okolo do 20 a teraz máte šancu zarobiť až 53 eur. Ak budete mať samé 450 bodov, tak zarobíte iba 10% zo 450 bodov a to je 450 krát 0,8. 360. Čiže 36 eur. Čiže zo skupiny tak máte 53 eur a takto zarobíte len 36 eur. Čiže vidíte, aký je to rozdiel. O mnoho lepšie si budovať teda svoj tým zákazníkov, pretože členovia sú naši noví VIP zákazníci. No, prejdeme ešte na 9% odmeňovanie, pretože program Plus platí od 250 bodov do 1000 bodov s novými členmi. Takže ak budete mať teda nových členov, s ktorými urobíte dokopy minimálne 900 bodov až 1000, aká odmena teda vás čaká pri programe Plus. Vy máte 100 bodovú objednávku, čiže 8 eur vám do cashbacku, ale vaša skupina členov vám urobí 800 bodov. Čiže dokopy s nimi máte 900. Z týchto 800 bodov máte 50 7 eur 60 centov 9% odmenu a 64 eur máte program plus. Čiže dokopy ste zarobili alebo dostanete na účet 121 eur a plus tých vašich 8 eur, čiže 129 eur za 3 týždne pri 900 bodoch, čo si myslím, že je neskutočne úžasný zárobok pri takomto, pri tejto pozícii. Čo bolo menej pri 12% pozícii predtým, keď sme nemali BCM, takže myslím si, že toto je naozaj štedré odmeňovanie a chcem povedať, že to najlepšie odmeňovanie z firiem MLM, ktoré sú na trhu. A keď sama urobí 900, tak 72 eur má program plus. To je všetko. Čiže vidíte, že sa... Na účet. Nie, to je v cashbacku. Áno. Vždy, keď osobnú objednávku urobíte, vždy to ide do cashbacku. Čiže v cashbacku bude mať 72 eur a vidíte, že takto môžete 120
9 eur mať, čiže 60 eur rozdiel. áno, 60 eur rozdiel. Čiže naozaj sa oplatí budovať si tým svojich zákazníkov, ponúkať ľuďom výhody VIP zákazníka a naozaj začať to robiť úplne systematicky. Takže to by boli tie príklady nového BCM plánu. Chcem vedieť, či ste tomu porozumeli a či máte teda vy nejaké otázky. Hajni, je to už jasné? Aj mne je to jasné? No. Ale na začiatku, keď to prišlo, bože. No tak dajte, ako sa vám to páči? Povedzte nám vašu spätnú väzbu. Klárika sa už asi zapája, či? No ja som stále tu, len musím odbehovať, vieš, kvôli malé. Je to akože fajn, rozumieť tomu rozumiem, lenže ja si to musím v hlave uložiť, pretože to je zasa veľa nových informácií, vieš. A lepšie, keď začneš robiť tie objednávky. A potom mi voláš. Áno, a potom ti zavolám a ty mi to vysvetlíš a už potom je to jasné. Si to vysvetlíme cez telefón, lebo... Ale aj stretnú sa ukázať na konkrétny prípad. Hej, ale vieš, ona je toho nadšená. Ona ako veľmi, Klárika, veľmi, to, že koľko peňazí máme do plusu od tohto nového systému. Takže teraz sa mení ten BCM, že máme naspäť, ale máme naspäť 20%, ale máme naspäť aj program plus, aj 10%, takže toto je super, že zase máme viac. Presne tak, toto je úplne, že najlepšie odmeňovanie, čo Oriflame vôbec je na trhu, odkedy prišiel na trh v 90. roku na Slovensko. No, ďakujem veľmi pekne, Klárika. Môžete... Katušin, či niekto písal. Niekto, Ajoka nám písala. Super, pochopiteľné, ďakujem. Aha, OK, ale ďakujeme. neviem, ktorá je Euka. Jauš, alebo... Euka, ktorá si? Podľa mňa ona... A ja si myslím druhá. Marková. Ja som, Rauš. No teda. Ešte, že ja som šoférovala ešte všetko a teraz som dorazila domov. Jasné. Tak som len tak počúvala, preto som bola zle hluchá a slepá, že som nereagovala. No. Ako sme sa zlakli. Ja som. Hej, čo? Sme špekulovali, že ktorá je Euka. No dobre. Áno, ďakujeme. Áno, písala si, že je to pochopiteľné. Ešte určite si aj s Hajni sadnete osobne a ukáže ti to na tej tvojej skupine, pretože do programu Plus sa nerátajú už starí brand partnery. Ja len nový. Len nový od 15 katalógu. Tak ti to ukáže. Dobre. Jej, ahoj Evi. No Karin, môžeme ťa poprosiť spätnú väzbu. Rada ťa vidím. Karin. Ona tiež má 2 malé deti. A vy ešte máte, Evi, školu, alebo už nie? Máte prázdniny už? Od zajtra asi. Chrypkové máte. Od zajtra? Či už ste mali? Už máme celý týždeň, už od piatku. Aha. My od zajtra. No. No. Takže máš čas aspoň na pečenie, na prípravy. Áno. Vianočné. Tak to je fajn. Hej. OK. Karin, máš nejaké otázky? Aký je pre teba ten nový BCM od katalógu 2? No, podľa mňa odbehla. Dobre. Na zdravie. Neviem, či si nekýchla. No, dobre, takže to by bolo všetko z toho, čo sme vám chceli povedať. Určite je dobré, ak máte nejaké otázky, vždy zavolať, opýtať sa, ale budeme sedieť s vami aj osobne, aby ste sa o tom, aby ste vedeli, aké tu máte možnosti. A babi, ešte vás poprosím, že na budúci katalóg majú poslednú možnosť babi využiť 20 plus 20%. Lebo potom už od 2 sa zase všetko vráti. Potom budú mať len raz 20%. Ale tie, ktoré ešte nerobili, od katalógu 15,
tak nech využijú teraz ešte tých 40%, lebo potom už Áno. nebudú môcť. Áno. Čiže pre nás to platí, keďže máme v cashbacku nejaké peniaze, že Áno, budeme mať ani my to 40%. nestratíme. Ani my to nestratíme. Áno, lebo cashback sa nám ráta a plus máme už od dvojky 20%. Áno. No. Dobre, tak to bol ešte taký dodatok. Tak by sme to aj ukončili, nie? Tak chceme sa s vami rozlučiť. Ďakujem, že ste sa pripojili aj v takomto hektickom predvianočnom dni. Pretože naozaj viem, čo to je. Ešte tak finišujeme so všetkými prípravami. Prajem vám nádherné sviatky. Určite verím, že Oriflame pod stromčekom nebude chýbať. Aj vám. No, ako nám. Ja dneska som sa s manželom tak rehotala, hovorím do domu, že ja by som ešte niečo potrebovala tak deťom maličkým, vieš, kúpiť, ale hovorím, že ani nejdem, mám tam ešte omegy detské, mám tam sprcháče detské, hovorím, ja raz, dva to vybavím, takže tak nešlo som nikde. Jak je to fajn, že máme ten Oriflame a že môžeme praktickými darčekmi naozaj obdariť tých svojich blízkych. No každý dostane Oriflame z rodiny. Takže prajeme vám krásne a požehnané sviatky. Áno, prajeme vám. Ale tak ty mi odlej trošku len. No, asi ako štrngneme ešte. Stačí. No, takže chceme si štrnúť s vami. Ty s mliekom. Klári, ty kde máš domácu? Áno. Není som pri vás, nemám. Ale spomínam, dobrá je. Nebolo zle. A na izbe bola. Áno. No dobre, babi, takže hlavne veľa zdravia vám prajeme. Áno, nech ste zdravé, nech máte nech ste ľúbené, nech ste úspešné a nech ste zdravé. A nech máte naozaj pod stromček si. Verím, že vám príde nielen v materiálnej podobe darček, ale aj taký duchovný, že budete mať aj tú svoju víziu pod stromčekom. A ako si ju chcete naplniť ten ďalší rok. A nech vás chlapi poslúchajú. Hej. No. Tak krásne a požehnané. Majte sa krásne. Ahoj. Ďakujeme. Ahojte. Na zdravie. Čau. Na zdravie. Na zdravie. A teraz stop. Recording. Toto. A to recording nemusím dať stop? Podľa mňa nie.